sa týka pohybovej aktivity, úplne vám stačí 20-30 minút denne na to, aby ste vlastne mali dodržané to, že budete pravidelne cvičiť a vlastne, aby to telo sa už nejak naštartovalo. Vlastne menej ako 20 minút úplne nie je OK, lebo to telo predsa potrebuje nejaký čas na to, aby sa zohrialo, aby sa prekrvilo, aby sa opysličilo, ale 20-30 minút denne, čo vlastne keď si povieme pri akejkoľvek pracovnej záťaži, je akože môžeme si nájsť takúto časovú rezervu vyslovene na ten svoj šport alebo si nejakú sebarealizáciu. Ráno samozrejme človek má väčšiu energetickú rezervu ako večer, nie je takisto unavený ani psychicky, možno ešte po práci, ja to hovorím dokonca aj zdeptaný niekedy, lebo keď máte ťažký deň, tak naozaj človek sa ťažko namotivuje, ale to ráno naozaj ľuďom vyhovuje asi najviac. Čo sa týka jogurtu na raňajky, nie je to úplne najšťastné. Respektíve na raňajky áno, na raňajky predbehom nie. Lebo vlastne jogurt má nejaké tie živé kultúry, veľa ľudí má v podstate problém, že na jogurt reaguje nejakou kyselinou a po behu v podstate tým, že to telo začína viac pracovať, tak v podstate aj to trávenie sa ešte viac naštartuje a vlastne vtedy cítime nejaké pálenie žáhy, napríklad po zjedení jogurtu a idete sa prebehnúť. Ja osobne som si raz dal makový závin predbehom a bol som veľmi rád, keď ten beh skončil.